Wow. Najväčšie hity všetkých čias. Rádio Wow. Vítaj Maťo, vítaj. Ja som sa na teba veľmi tešila, pretože doteraz som ťa iba hrala a čítala tvoje meno, aby som zahrala hento, tamto, toto. A veľakrát som musela povedať, že bohužiaľ už sme ťa hrali Y-krát, takže som tie tvoje haricevky, tie faninky musela, aj keď nerada, odbiť, ale teraz si tu naživo a môžeš sa im pozdraviť, zaželať pekný deň, lebo oni sú už veľmi akčné, už ti píšu všelijaké pozdravy, ďakovania za ten tvoj nový videoklip a poslednú pieseň. Áno, my máme taký dneska, v podstate môžem povedať, že veľký deň trochu, pretože vlastne všetci sme sa tak hromadne tešili už niekoľko týždňov, možno mesiacov dokonca na tento deň, pretože dnes nám vyšiel vlastne prvý single z novej dosky, ktorú plánujeme vydať niekedy v januári, ale to je akože o tom nechcem teraz až tak úplne hovoriť. Strašne sme sa tešili a možno je to tak trochu paradox, pretože je to vlastne prvý single a má názov, že posledná pieseň, čiže to je taká, ale nechcel som to tak, to bolo úplne náhodou, čiže pri tej príležitosti sme tu a vlastne už priebehu dnešného dňa budete môcť počuť. Áno, áno, myslím, že túto pieseň si potom budete môcť zaželať aj v Halo koncerte na želanie, ale poďme si o nej bližšie povedať aj o tej piesni, aj o tom videoklipe, lebo ja som tu už vravela, aj som si čítala, aj som mala o tom vstup pred niekoľkými dňami, že sa to volá posledná pieseň a pre teba videoklip k nej bol tak trochu iný, pretože podľa tvojich slov teraz ste neboli hlavnými postavami klipu vy, ale mali ste tam hercov. Áno, bolo to úplne inak poňaté. My sme vlastne trochu aj vymenili režiséra tých klipov. Vlastne, čo sa týka, teraz nám to robil chalanisko, sa volá, že Kunes, pozdravujem, on robí rytmusové klipy a také trošku filmové veci, že sme chceli tak trochu zaexperimentovať. A ja si myslím, že sa to aj celkom podarilo, pretože doteraz vlastne tie prvé tri klipy boli také akože mladšie, že doslova, že som mal pocit niekedy, že také presladené a tak. A teraz predsa sme už starší, už sme taký, kus chlapa. A už sme ako tak, no už nejaké fúzy nám rastú a to... No tak no. A predsa už ako by to chcelo trochu ako pritvrdiť, tak vlastne táto skladba je tak komerčne pritvrdená. Aj vlastne ten klip bol taký, že viac zo života, že vlastne sú tam také veci, ktoré až tak nie sú úplne klišé a úplne až tak umelecky spravené, ale je to tak podané, že tým, čo možno zažíva veľa ľudí, je to o dvoch ľuďoch, o bežných problémoch a tak trochu dofilmová ladene, čiže my tam ako keby hráme len úlohu takého rozprávača. Určite si to treba pozrieť, je to také, akože z tých prvých troch klipov tiekol med a to sa trochu smejeme, že teraz, že z tohto tečie krv, lebo fakt je to také, že až také underground je mne. Jasné, tak ale človek dospieva, človek sa mení, aj ako fyzicky, tak možno, že aj umelecky, lebo ty si spevák, umelec takisto ako tvoja kapela. Chcem sa spýtať ešte jednu vec, kde ste natáčali tento klip, to je tiež také netradičné miesto, ja som si to ten klip pozeral, inak veľmi dobrý, naozaj sa mi páčil. Ďakujem. Som veľmi rád, to sú prvé názory pre mňa dôležité, pretože ja fakt, mám ešte v talóne aj od tvojich dve hodiny von. Áno, jasné. Tak ja sa asi prejdem to takto, že vlastne skladba sa natáča v Prahe, my teraz spolupracujeme s producentom Mekyho Šbierku, to nechcem sa akože žiadne také, že chválenkárstvo, on je fakt strašne zlatý človek a úplne skvelé sa na s ním pracuje a vlastne táto skladba vznikla v spolupráci s ním a klip sme točili to bolo vo väzení. Takže netradičné miesto, ja som taký priestor zažil prvýkrát v živote, dúfam, že už asi nezažijem. A čo k tomu poviete, chlapi? No pre mňa sa tam páčilo, no povedz Viki, ty si taký zhovorčivý. Tak mne sa tam páčilo veľmi, ale ja som si najal vlastného herca, ktorý stváril mi moju postavu na zabas gitarou. Prečo? Čo máš nejaké problémy s sebou? Nie, ja som vtedy nebol na Slovensku, takže ma musel nahradiť náš kamarát a vlastne režisér nášho CDčka Aleš, ktorého týmto tiež pozdravujeme. A bol taký zlatý, že si zahral v tom klipe za mňa, za čo mu ďakujem. Ale keď som videl ten klip, tak som si povedal, že fakt mu to teraz závidím, pretože ten klip mňa osobne tak oslovil, že normálne si teraz búcham hlavu o stenu, že sakra, no, o toto som prišiel. Tak možno ešte nejaká fotomontáž alebo Photoshop by sa dala zriešiť. Skúšal som to, ale on je trošku menší ako ja. Takže by som asi musel mať dosť dobrý program na to, aby som to vyriešil. Jasné, OK. Dobre, poďme sa venovať aj vašim faninkám, haricevkám. Inak odtiaľ vznikol toto pomenovanie, to si oni nejako vykonšpirovali, vymysleli, alebo... Vieš čo, ono to bolo ešte počas tej súťaže, vlastne, keď tam sa to vyskytlo prvýkrát, je to taká organizácia môjho úplne toho
sú to pre mňa obrovská podpora, je to jedna z toho z tých najkrajších vecí v živote, ktoré mám, môj fan klub, to je a vlastne oni sa tak nazvali same, že Harice, nemá to žiadne nejaké vedľajšie a druho rade nejaké myšlienky, je to v podstate iba názov a pre mňa to není iba, ale asi všetko. Taká jasné. Obrovská podpora. Ťažko sa k tomu vyjadruje, skrátka. Funguje to už vyše roka a pol na Facebooku, hlavne na našom fanpage Martin Harich a my si tam vlastne fakt, že všetko sa tam rieši, to, že kde hráme, čo sa deje, kde sa momentálne vyskytneme, čo robíme, ale od fakt, že dôležitých vecí až po úplné hlúposti. OK, dobre, takže trošku sme sa rozhovorili, rozprávali, ale to vôbec nevadí, to je len veľmi dobré. Ja nahodím nejakú pieseň od teba, zahráme si napríklad Ja ťa nájdem, čo ty na tom? Super, ja som si v pohode. A potom budeme pokračovať, budeme mať nejaké otázky od tvojich faniniek, máme tu názory a povzbudenia, takže počúvate Rádio Wow a denný mix a oproti mne sedí Martin Harich s jeho kapelou, toto je Martin Harich a Ja ťa nájdem. Poďme sa venovať ostatným. Sandra mi napísala, že už to mám v správe. Aha. A napísala, prosím, odkážte Maťovi, že ďakujeme za úžasný videoklip a song. To bude hitovka určite a prosím ťa, spýtaj sa, či ho natáčanie videoklipov baví, alebo to skôr berie ako povinnosť. A že či si nerozmýšľa nad tým, že by sa dala na herectvo, pretože si fakt dobrý v tom herectve. Ďakujem veľmi pekne a pozdravujem, ale vieš čo, to je divné, že práve na herectve, lebo tento klip je taký, že sme sa tam myhli asi, dokopy sme tam asi 20 sekúnd. Ale krásne ste sa myhli. Super. Očaril si ženy. Možno to myslela ironicky. Si bol taký dobrý, keďže si tam nehral. Ale nie. No tak mňa to, že akože ako povinnosti, to neviem, to je úplná hlúposť podľa mňa, lebo ako vôbec, absolútne, to je, ja vlastne ako interpret tej pesničky vlastne, mám tu čest sledovať ten moment vlastne od prvých tónov, ako to vznikne niekde u mňa doma v skúšobni za klavírom, ako to potom cvičíme s kapelou, ako to nahrávame s producentom, ktorý možno povie niekedy, že je to celé zlé, alebo že to treba celé prerobiť a ako zase niekde začneme od začiatku a potom ako to nahrávame spevy, ako celá tá pesnička, ako sa vyvíja a vlastne to nahrávanie videoklipu je zase úplne niečo iné, vtedy vlastne tým ľuďom dáte nejaký pohľad toho, že nielen audio, ale aj video, skrátka, to je, dokáže to tej pesničke buď strašne pomôcť, alebo totálne uškodiť, že vlastne ten človek si vtedy úplne tie predstavy porovnáva s tým, ako to vidí ten interpret a to je podľa mňa jedna z najzaujímavejších vecí, robiť ten videoklip a vystihnúť tú správnu myšlienku tej pesničky a ešte keď sa potom do toho robia nejaké motanice, aby to vyznelo zaujímavo a že ešte potom v tom sa dá, to je strašne zaujímavé, že mňa to práve že strašne baví, že vôbec nie je na silu, alebo také, že sú to momenty, na ktoré sa neskutočne teším vždy. No tak Sandra už vie, že nahrávanie videoklipov nie je len povinnosť, lebo máte mal úplne taký zasnený pohľad, to teraz bolo vidno, že ho to baví. Okrem toho sa mi tu píše, že Česká republika pozdravuje Maťa z kapelova, ďakuje. Ďakujeme, my pozdravujeme. Pozdravujeme, že song posledná je skvelá práca a ten videoklip a hodne zdaru, napísala Hanka. Rovnako tak dobrý deň chcem odkazať Maťovi, že tá posledná pieseň je dokonalosť a prajem krásny deň, napísala Adel. Maťo má od nás veľký rešpekt, posledná pieseň je dokonalá, pozdrav pre Rádio Wow, ale aj Maťa a spol posielame z Bardejova a Prešova. Aj my pozdravujeme. Kačka napísala, chalani, klip je super a pieseň nádherná, pozdravujem celú Musitany, strašne máš, to sme sa obišli, dnes nie som doma a Trenčančankám už chýbate strašne. Ty máš nejaké ďakujeme. Také vzťahy tajné? Tajné vzťahy nie, vieš čo, my máme tak porozdeľované celé Československo do takých našich malých fanklubov, to sú také skupinky a vlastne vždy, keď niekde prídeme, tak skrátka väčšinou sa snažíme spraviť nejaké stretnutie, že si s tým faninkami a fanúšikmi pokecáme, že je to také, že také osobnejšie. Také, áno, mm-hmm. Áno, a ja si to vždycky strašne vážim, keď sa to dá, tak vždy, keď je na to čas pred koncertom alebo tak a potom tá podpora je taká iná, takže fakt, že osobná. Také osobnejšie. Ako, samozrejme. No, to nie osobná, ale to také úprimnejšie, také áno. Otvorenejšie asi. Dobre, potom budeme pokračovať v odkazoch a v pozdravoch, pretože ich je naozaj veľmi veľa. Martin Harich, príbeh snov, pieseň, ktorú si často žiadate a ja mám tú čest povedať, že oproti mne sedí už naživo Martin Harich, ten, ktorý túto pieseň má na svedomí, ktorý ju naspieval, ktorý ju nahral spoločne aj s jeho kapelou. Ahoj Maťo, ešte raz ti želám pekný deň.
Dobre, my sme sa tu teraz rozprávali o nejakých parkoch, o koncertoch a neviem čom všetkom. Poďme radšej na tie koncerty, lebo tie parky nie sú až také veľmi dôležité. Spomínali sme koncerty a to, že koncertuješ nielen doma, ale aj v Čechách. Ja som pozerala, že máš dosť nabitý program, že si dosť vyťažený. Ale tak vieš čo, čo budeme robiť doma, vieš, nech po nás dá čo ostane, skrátka. Doma to poznáš, čo tam? No tak ono je to tak, že nás to strašne baví, čiže tým pádom vlastne si tak niekedy mám pocit, že preceňujeme svoje také tie ľudské základné schopnosti, čo dokáže bežný človek, že máme v podstate v priemere v kapele, koľko? 18 rokov má priemer kapely a už sme toho toľko odžili, čo normálne za 3 životy. Ale ako nie, ono, hlavne v Čechách, to máš pravdu, že vlastne tam je to také, že tam hráme častejšie. Ale neviem prečo, ale teda viem prečo, nechcem to hovoriť, ale funguje to tak, že veľa slovenských kapiel sa tlačí do Čech. A ono je to tak, že tam tí ľudia si to nejak tak viacej vedia vážiť, mám pocit. Neviem, či je to dobré, alebo teda, či je to zlé, ale častokrát to vidím, že od tých úplne najväčších kapiel až po tie malé kapely, že tá Morava tam už vyššie okolo tých Čechov, že vlastne tam je to nejak iné ako na Slovensku. Neviem, čím to je, možno nejakou históriou, ale tá kultúra tam má stále svoje miesto. Uh-huh. A aj sa líšia tie kluby faniniek, že cítiš, že si teraz v Čechách a teraz, že si na Slovensku, že je tam nejaký rozdiel? To zase až tak nie je podľa mňa. Ja si myslím, že ako toto nejak neškatelkujeme, že my ako keď príjeme niekde na koncert, tak hráme úplne pre všetkých a ako že nejak rozlišovať. Ale či sa to líši? Nelíši, podľa mňa nie. Pištia stále ako, rovnako, hej? Vieš čo? Aj toto už podľa mňa nejak tak, akože, že už sme starší a tie faninky v podstate rastú s nami. Samozrejme, že pribúdajú aj nové, to sú také, sa smejeme, že si ich tak vychovávame so sebou, oni rastú s nami, to som veľmi rád, ale ono sa to všetko vlastne mení, že už to není ten Martin Harry, ktorý spieval Superstar, ale už je to skrátka 2 roky potom. Spravili sme veľkú čiaru a začali sme robiť vlastné veci, máme svoj názor na všetko, čo sa okolo nás deje, na muziku, na texty a vlastne bereme to úplne inak ako niekedy. A tie baby, ale celkovo akože nielen baby, baby sú okej väčšinou v prvých dvoch rádoch, ale tí ostatní ľudia to podľa mňa tak aj berú. Mhm, dobre. Keď sme pri tých faninkách, tak sa poďme venovať aj im, pretože nám píšu vo veľkom štýle odkaz pre Maťa, pesnička a klip je super, ako si už povedal, je to úplne niečo iné, než to bolo predtým. Brutálne, mega dramatické, je to super a už sa teším, až to budem počuť naživo niekde na koncerte, pekný deň. Diduša píše, odkazuje mu, že klip je brutálne super, najlepší, mega, najviac a povedzte mu, že už sa blížia Vianoce, že nie, že zabudne na fotku pri stromčeku. Maťo, blížia sa Vianoce, okay. Nie, že zabudneš na fotku pri stromčeku. To je strašne rýchlo ináč, že som videl včera, či kedy sme to okolo nejakého výkladu, že normálne fakt, že Vianoce, to mm-hmm. je letí to. Bo to už je taký viac menej komerčný sviatok, ja si myslím, že myslíš? Už to nie je. Mm-hmm, mm-hmm. Ale tak všetko je teraz také rýchle voľaké, ale tak to nie sme tu preto, aby sme riešili áno, problémy Ježiška, dnešnej doby. Vianoce. To ako. Áno, a to by sme dokázali filozofovať, že? To, dlho, možno dlho. Nejakú pesničku tak na túto tému si napísať. Inak Nika píše, že má na teba jednu otázku a síce, ako sa dnes máš, ako sa máte? Ja sa mám úplne skvelá, túto otázku by som predal môjmu kamarátovi Marekovi, ktorý zajtra odchádza na 2 týždne pod nože a jeho mandle by mohli rozprávať, tak ešte si ho vychutnajte. Ja sa mám úplne skvelé, ahojte. My sme strávili veľmi krásny víkend, lebo totiž to ja som oslavoval tento víkend 18-ku s mojou kapelou a veľmi perfektne som sa cítil, veľmi sme si to užili a teraz už začína taká tá melanchólia z toho, že na 2 týždne sa zavrie do nemocnice a byť tam bez hudby, s nad knihami, tak. Ale vráčiš sa v plnej sile ako Terminátor, neboj sa, to potom dúfam. Možno prídeš a porozprávaš nám o tom. Poďme ešte rýchlo na Sis, ktorá napísala, že dobrý klip by mal chytiť za srdce a donútiť diváka premýšľať, prečo vlastne tá pesnička vznikla, aký má zmysel a v úvodzovkách, čo sa nám snaží autor povedať. Myslím, že posledná pieseň to spĺňa na 1000%. Ja by som to až tak možno úplne nerád prezrádzal, že aký má význam alebo aký má zmysel tá pesnička, to je ťažko povedať a ona, ja som ju písal tak, že vlastne, aby
je, má smutný text, ale celkovo vyznieva veselo. Že vlastne fakt, že dnešná doba a dnešný svet je taký, že ľudia podľa mňa majú dosť svojich problémov a riešiť vážne veci a ešte k tomu vážne melódie, tak to už sme sa poučili. Aj také bolo, ale chcel som vlastne vytvoriť skladbu, ktorá fakt, že vyznie veselo, ale niečo tomu človeku povie, donúči ho dať niečím sa zamyslieť a s tým, že na koncertoch si sa na to ľudia vybláznia, že ja to vidím, keď hráme a tí ľudia pod pódium sú šťastní a bavia sa, to je pre mňa to najviac a myslím si, že toto posledná pieseň práve splňa, že je to taká doslova, že vypalovačka, gitarová trošku, ako sme pritvrdili v podstate od toho nášho klavírneho popu, ktorý väčšinou hráme a Vicky sa teší, no, náš basák, lebo on je punková duša. Čiže je to taká, že energická pesnička, ktorá podľa mňa každému povie niečo iné. Myslím si, že skratka je tak generačne, že každý si vybaví nejaké možno svoje spomienky, svoje predstavy a treba si to pozrieť. Treba si to pozrieť, vypočuť a potom po prípade v Halo koncerte na želanie večer si ju treba aj zaželať, pretože potom už bude k dispozícii. Ale teraz si ideme zahrať Maťa Haricha a Celeste Buckingham a volá sa Mám ťa málo. Áno, dobre ti hrám podľa gusta? Úplne skvelé. OK, toto je Martin Harich a Celeste Buckingham, pravda? Jo, vieš, aký máme dneska deň? Máme na minúty rozrátané úplne. Na minúty. Ale som rád, že sme akože stihli túto návštevu, pretože my spomíname vždycky na poslednú, keď sme to boli v rádiu a ako sme to tu hľadali a ako sme to našli, ako sme sa z toho tešili a fakt, určite dojdeme na budúce, keď čo vymyslíme zase. Vymýšľate, budete veľmi vítaní. Bavili sme sa o koncertoch. Kde vás uvidíme, uvidíte, uvidia najbližšie? Tak teraz budem taký oficiálny, to teda sú veci, ktoré treba povedať vždycky, www.martinharich.sk/koncerty a tam všetko je. Aj keď teraz sa priznám už druhýkrát počas dnešného pôsobenia v rádiu AV, že my vlastne koncertujeme hlavne v Čechách, že častejšie, ale napríklad budeme v Púchove, neviem, to je že na Slovensku, ale alebo o týždeň si zaspievam v Legendách popu. Tak to bude možno, tak tam sa budeme môcť vidieť. Budeš v televízii. Počkať, o týždeň som tam... 19.10. piatok. Áno. Ja som veľmi múdra, to mám priamo pred sebou. Mne to letí. Dobre, máte ešte nejaký odkaz pre faninky, pretože ja mám pocit, že už sme si prečítali všetko, samozrejme, že vás zdravia, chvália videoklip, chvália pesničku. Ja by som im chcel odkázať, že nech si užívajú života. A Vicky chcel niečo originálne, neviem, či sa mu to podarilo, ale určite by sme chceli všetkých pozdraviť, všetkých poslucháčov Rádia Wow a dúfam, že tá pesnička bude páčiť. Môžete pokojne aj naraz, približiť k tomu mikrofónu, veď sa nehambite. To ako keď mi to pripojí na škôlke, keď sme poďakovali hromadne za obed, ďakujeme pekne. Poviem každý, za čo ide. Naraz? Dobre, tak pozdravujeme poslucháčov Rádia Wow na 3, dobre? Raz, dva, tri. Pozdravujeme poslucháčov Rádia Wow. Rádio Wow. Najväčšie hity všetkých čias. Rádio Wow.